Ahojte dievčatá, tu sme novú videu a v tomto videu budem sám a budeme hrať budeme hrať Space Wars Tsunami Brainrot, alebo jak sa to volá. Toto to bude napísané. No a poďme rýchlo pre Celestials. Teraz som to uvidel, že je. To vypísalo, skoro som ľudia zomrel. No a v tomto videu, a v tomto videu budeme hrať túto. A v tejto hre ukážem svoje brainroty. No už. Trošku sa budeme porozprávať a všetko. Tak myslím porozprávať, že poviem vám, že budeme hneď mať dvaja gamery Discord server. No a prisiaľ som nový friend. Budeme mať, no už, neviem ani rozprávať. No budeme mať Discord server a o takomto veci budeme si rozprávať. Mám pocit, že koľko mám speed. 178 mám speedov. Už teraz si ja to nebudem moja, lebo neviem, tam mi sa stále ide jaké tsunami. Ukážem vám moje brainroty. Tu je ten fragolalala. Prečo neukáže to normálne? To fragolalala. 109,47 biliónov. Moje najlepšie. To je 80 miliónové. To je Cosmic, La Grande. To je Mateo. 2 biliónové, skoro 3. Tuto mám takéto bombambine kuzeny. No. Tuto mám maso tejto telepidio. Ne. Užem. Tu mám fragolalala. Aj toto dáva dosť. Tuto mám job sahur. 9 biliónov. Tuto mám Rainbow Six 7. 69 miliónov. Tuto mám Alessio. 13 biliónov. Tuto mám Nukrálov dinosauro Gold. Koľko? 2 miliónov. Tuto je Drakon Cannelloni. 27 miliónov. Chimpanzini Spiderini. 11 miliónov. Los Talitos. 2 miliónov. Toto je pravda, som sme tu už 2 miliónov. Už neviem ani. Chikleteira bichikleteira. 2 miliónov. A ešte jeden Alessio, ale toto je Gold. A toto dáva 16 biliónov. Toto je Los Tung Tung Citos. 7 miliónov. Toto je Blood. No. Toto je Emerald Catito Donutino. 3 milióny. Toto je Duk. 9 miliónov. A toto je Karamel Madung 2 biliónov. A toto je biliónov. A toto. No. A teraz aj... No už. Neviem mi rozprávať. Teraz to budem robiť, že jak rýchlo viem zobrať voľaký secret. Tam mám... Počkám, kým bude 4:30 a idem. 4:30. Budem pozerať, že jak rýchlo viem zobrať jeden secret. Aj keď zomrem. To nevadí. Nebudem ešte dať. Joj. Ide tam medium, nevadí. My ideme sem. Prečo stiaľka neukazuje mi tsunami? Slow, rýchlo, sem to dokážem. Ešte jeden medium.
už viac ako, nie minúty, ale viac ako pol minút už to robím. Skoro 1 minútu. Nie, nezvládnem to. A tam ide fast, a tuto je ešte super slow. Prečo super slow? Už 1 minútu. Fast, dobre, nič. Musím ísť pri secret až jeden fast. Nejdem. Už skoro 1,5 minúty skoro. Už 1,5 minúty a teraz. Aha, to je fast. Už skoro 2 minúty. Neviem tam ísť. Prečo ide stále fast a super slow a lighting a medium? Dobre, je radioaktíve ven, to je dobré. Peniaze rýchlo, za to som prišiel. Už mám 8. A prečo ideme naspäť? Lighting, to som myslel, že super slow alebo ľudia zomria, som nevadí. Aj také tieto peniaze. Čo? To je tu čo? Jajaj. Ide slow, alebo super slow. Money, poď money, sem, rýchlo. Čo ide teraz medium, keď som to videla? Mám 11, potrebujem 21, takéto otvorím. Keď otvorím to, hubí to, papí to, traktorí, toto je asi najlepšie v celej hre. Tak ja sa veľmi budem tešiť. Tak ja asi budem mať najlepší brainrot v celej hre. Ale toto neviem. Tu je peniaz. Ale zomrel som. Tam je peniaz. Rýchlo, hoď už tu na mi. Lighting, aj toto. Joj. To všude stále lighting. Aha. Ešte tu je to peniaz. Nie, že zoberie to. Jaj. Tak idem sem. On tam skáče. Tak rýchlo. O tom je tam taký spin. Aj. A sa ho zobral ten chlapec. Rýchlo ten spin. A uvidíme, že čo otvorím. No všetko zobere, všetky peniaze aj tento. Neviem, či nazvali. Ešte som dosť ľudia, nevadí. Neviem, ale potrebujem len tento. Všetky zobere. Čo len sú. Musím trošku pomalšie volakedy. Len som rýchlejší o tej hre. Trošku. Aha. Jeden potrebujem. A to ni toľko není, lebo on všetko zobral. Aha, mám 21. Tak ľudia jedno otvorím a toto video asi toľko už bolo. Otvárajme to. Nevedia som secret dostať. Nevadí. Prosím ľudia, veľmi prosím. Kozmik to je nič. Zase laváka. A zase radioaktív. Tak toľko to bolo toto video. Inokedy sa vidíme. No čaute.